tejto druhej časti príkladov sa pozrieme ešte na nejaké úlohy zamerané na počty prvkov rôznych množín, zjednotení množín, prienikov a teda. Na rozcvičku tu máme takúto jednoduchšiu úlohu, kde máme zadané dve množiny, prvú 7 prvkovú, druhú 10 prvkovú. Vieme, koľko prvkov má zjednotenie daných množín, no a chceli by sme vedieť, koľko prvkov má ich prienik a ich rozdiel. Tak opäť by som navrhol na začiatok si danú situáciu možno znázorniť Vennovým diagramom. Tak povedzme, že máme teda dve množiny K a L. O tej prvej vieme, že je 7 prvková, čo počet prvkov množiny K je 7. Druhá je 10 prvková, čo počet prvkov množiny L je 10. A zároveň vieme, koľko prvkov má celé zjednotenie, čiže to je 14. No a teraz by sme mohli priamo využiť vzťah, ktorý sme odvodili v jednom z predošlých videí pre počet prvkov zjednotenia dvoch množín. Tam sme si povedali, že počet prvkov zjednotenia dvoch množín je rovný súčtu prvkov v prvej množine, počtu prvkov v druhej množine, avšak kebyže to necháme takto, tak tam ten prienik máme započítaný dvakrát, teda počet prvkov v prieniku ešte musíme raz odčítať. No a keď sa pozrieme na tento vzťah, tak 3 údaje z toho poznáme a posledný je ten, ktorý by sme chceli dopočítať, čiže ak do tejto rovnice dosadíme známe hodnoty, čiže 14 sa rovná 7 plus 10 minus počet prvkov prieniku tých dvoch množín, tak dostávame, že 14 sa rovná 17 minus počet prvkov v tom prieniku. No a z tohto už je evidentné, že počet prvkov prieniku tých množín K a L bude rovný 3. Čiže tým sme zistili informáciu, že v tejto strednej časti diagramu sa nachádzajú 3 prvky. No a keďže celé K malo mať 7 prvkov, tak tým pádom táto ľavá časť bude mať 4 prvky. No a keďže celé L malo 10 prvkov, tak táto časť musí mať 7 prvkov. Na spolu to naozaj dáva 14. Tým pádom už máme odpoveď na otázku po A, že koľko prvkov má prienik daných dvoch množín, no a ešte bola otázka, koľko prvkov má rozdiel daných množín. No a to už je tiež niečo, čo tu máme zaznačené, keďže rozdiel K minus L zodpovedá tejto časti diagramu, čiže tento rozdiel obsahuje 4 prvky. No a keďže máme rozcvičku za sebou, tak poďme na trošku dlhšiu slovnú úlohu, kde opäť využijeme modelovanie pomocou množín a Vennových diagramov, aj keď to tak na prvý pohľad nemusí byť zrejmé. No a situácia je taká, že medzi skupinkou 37 chlapcov robili prieskum o tom, či sa v detstve hrali častejšie s bagrami alebo s nákladnými autami. No a dali nám dve informácie, že tých, čo sa hrali iba s nákladnými autami, bolo dvakrát menej ako tých, čo sa hrali s oboma druhmi hračiek. No a zároveň tých, čo sa hrali iba s bagrami, bolo o 7 viac ako všetkých, čo sa hrali s nákladnými autami. Situácia na prvý pohľad nehovorí nič o množinách alebo o nejakých operáciách s nimi, ale v podstate bavíme sa o skupinách chlapcov, ktorí sa hrali jednak s bagrami, o skupine chlapcov, ktorí sa hrali s nákladnými autami. Čiže tieto dve skupiny možno považovať za množiny a tam možno ich znázorniť Vennovým diagramom. Čiže povedzme, že táto prvá množina B bude predstavovať množinu všetkých chlapcov, ktorí sa hrali s bagrami v detstve, a druhá množina, označíme ju N, bude predstavovať množinu všetkých chlapcov, ktorí sa hrali s nákladnými autami. No a nevieme, koľko chlapcov sa nachádza v jednotlivých tých častiach Vennovho diagramu, čo tie jednotlivé počty si môžeme označiť X, Y a Z. Ale prvá informácia, ktorú máme, je, že tých chlapcov bolo 37 a zároveň vieme, že medzi nimi nebol žiaden taký, ktorý by sa nehral ani s jednou z tých dvoch hračiek. Čiže na základe toho možno prehlásiť, že súčet X plus Y plus Z bude podľa tej prvej časti zadania rovný 37. Čiže máme zostavenú prvú rovnicu, ktorá musí určite platiť. No a podobným spôsobom by sme chceli vyjadriť tie ďalšie dve informácie. A prvá z nich hovorila, že tých, čo sa hrali iba s bagrami, to by bolo v našom prípade X, tak tých má byť o 7 viac ako všetkých, čo sa hrali s nákladnými autami. Čiže tých, čo sa hrali s nákladnými autami, tých nájdeme v tejto časti diagramu, čo to je celá množina N a tá obsahuje Y plus Z prvkov. No a podľa teda toho tvrdenia naše X má byť ešte o 7 väčšie, lebo tých chlapcov
bolo ešte o 7 viac, takže plus 7. No a ešte tu máme jedno tvrdenie, že tých, čo sa hrali iba s nákladnými autami, čiže to je v našom prípade Z, tak tých má byť dvakrát menej ako tých, čo sa hrali s oboma druhmi hračiek, čo ich má byť dvakrát menej ako Y, lebo Y sú tí, ktorí sa hrali s oboma. Čiže dostali sme sústavu troch lineárnych rovníc s troma neznámymi. Na prvý pohľad to môže vyzerať komplikovane, keďže sme boli zvyknutí riešiť iba sústavy dvoch rovníc s dvoma neznámymi doteraz, ale v podstate jednoduchým dosadzovaním zistíme, že tá sústava nie je nejaká komplikovaná. Povedzme, že z tejto poslednej rovnice by sme si mohli vyjadriť y ako 2z, nech tam nemáme zbytočne zlomok. No a túto informáciu by sme mohli dosadiť do tých prvých dvoch rovníc, čiže z prvej dostaneme, že x plus 2z plus z, čo dokopy až plus 3z, má byť rovné 37. No a v tej druhej rovnici dostaneme, že x sa rovná zasa y, čo v našom prípade to je to 2z, plus ďalšie z, čo je až 3z a plus 7. Čiže tú sústavu troch rovníc s tromi neznámymi sme dosadením za jednu neznámu zredukovali na sústavu dvoch rovníc s dvoma neznámymi. No a v tejto sústave už v podstate môžeme postupovať ďalej pomerne jednoducho, keďže tá druhá rovnica už priamo ponúka vyjadrené x, ktoré možno dosadiť do prvej rovnice. Čiže tento riadok dosadíme sem a to dostaneme, že 3z plus 7 plus ďalších 3z sa má rovnať 37. Po úprave dostaneme rovnicu, že 6z sa rovná 30 a z toho máme teda informáciu, že z je 5. Čiže inými slovami sme zistili, koľko bolo tých chlapcov, ktorí sa hrali iba s nákladiakmi. Tých bolo teda 5. No a keď budeme chcieť dopočítať ďalšie informácie, napríklad y, môžeme využiť už tento vzťah, sme si y vyjadrili pomocou z. Keďže y bol dvojnásobok z, tak v našom prípade to je 2x5 a teda 10, čo 10 chlapcov, ktorí sa hrali aj s nákladiakmi, aj s bagrami. No a keď chceme dopočítať x, tak x získame tak, že spočítame y, z a pripočítame ešte sedmičku, čiže 10 plus 5 plus 7 dáva dokopy 22. No a keď si to spočítame, tak dokopy nám to naozaj dá až tých 37 chlapcov, čo vyzerá to, že sme počítali správne. No otázka bola, koľko žiaci sa hrali s bagrami. Čo pýtajú sa nás, koľko prvkov obsahuje táto množina B. No a tých vidíme, že dokopy bolo 22 plus 10, čiže až 32. Čiže tí, ktorí sa hrali s bagrami, 22 plus 10, 32. A teda je zrejme, že v tejto situácii a v tomto prieskume bagre jednoznačne vyhrali. No a keď sme túto úžasnú výhru a tú úžasnú správu strávili, tak poďme sa pozrieť ešte na poslednú úlohu, kde opäť odbočíme trošku do matematickejších vôd a budeme sa pýtať, koľko z čísel od 1 po 100 je deliteľných 3 alebo 4 a v druhej časti, koľko z nich je deliteľných 3 a nie je deliteľných 4. Opäť situácia, ktorú vieme celkom pekne modelovať pomocou množín. Keď sa budeme baviť o deliteľnosti 3 aj 4, tak povedzme, že jedna množina označíme ju T, budú čísla, ktoré sú deliteľné 3 a druhá množina môžeme ju označiť Š, budú čísla, ktoré sú deliteľné 4. No a nás zaujíma, koľko z tých čísel od 1 po 100 je deliteľných 3 alebo 4, čiže jedným alebo druhým, prípadne oboma, keďže vieme, že alebo v matematike chápeme v nevylučujúcom význame, čiže pripúšťaj situáciu, že obe podmienky platia. Čiže bude nás zaujímať, koľko prvkov sa nachádza v celom tomto zjednotení množín. Čiže v podstate to, čo budeme chcieť zistiť v tejto prvej časti po A, nie je nič iné ako zistiť počet prvkov zjednotenia T a Š. A na to už máme nejaký ten vzťah, že spočítame počet prvkov v T, množine Š, a odpočítame počet prvkov v ich prieniku. To bola tá jednoduchšia časť. Teraz nám ostáva zistiť, koľko prvkov sa nachádza v tých jednotlivých častiach, čiže koľko tých čísel od 1 po 100 bude deliteľných 3. To možno až také náročné nebude, keďže prvé z nich bude zjavne 3 ako
o 1x3, ďalší bude 6, 9, čo to sú všetko násobky trojky. Až posledné, ktoré asi bude deliteľné 3, bude 99 ako 33x3. No prečo som tu aj rozpisoval pomocou toho súčinu, preto aby sme tu videli, na ktorý násobok v poradí to je. Čiže našli sme tam až 33 násobkov trojky, čiže množina T má 33 prvkov. Teraz vystáva otázka, koľko prvkov má množina Š, čiže všetky čísla, ktoré sú deliteľné 4. No a zjavne to budú čísla 4, 8, 12 až po 100. Opäť štvorka je prvý násobok štvorky, osmička je druhý násobok štvorky, 12 je tretí násobok štvorky, 25 stovka je 25. násobok štvorky, čo opäť verím, že mnohým bolo evidentné na prvý pohľad, ale tak nech to tu máme aj napísané, pretože to môžeme využiť pri náročnejších úlohách. Čiže množina Š bude mať tým pádom 25 prvkov. No a ostáva otázka, koľko prvkov má prienik týchto dvoch množín, čiže koľko je takých čísel, ktoré sú deliteľné 3 aj 4. Čiže koľko prvkov nájdeme v tomto prieniku. No a ktoré čísla sú deliteľné 3 aj 4? No tak, keď sa zamyslíme, najmenšie také bude asi 12. Ďalšie z nich bude 24 a tak ďalej. Čiže v podstate budú to všetko násobky 12. No a koľko tých násobkov 12 nájdeme, tak 3x12 bude 36, 48 a v podstate potrebujeme nájsť posledný násobok 12, ktorý bude menší alebo rovný 100. No a ak by sme zobrali 8x12, čo je 80 plus 16, 96, tak to bude práve on a teda vidíme, že tých násobkov bude práve 8, keďže tento prvý bol 1x12, posledný bol 8x12, čiže v tom prieniku nachádzame 8 prvkov a tým pádom už vieme vyčísliť, koľko tých prirodzených čísel je deliteľných 3 alebo 4, čiže koľko tých čísel sa nachádza v zjednotení daných množín. No a tá 33 plus 25 je 58, minus 8 je 50, čo dokopy je tam 50 prvkov. No a poďme sa teda ešte pozrieť na tú druhú časť, kde chceme vedieť, koľko tých čísel je deliteľných 3 a nie je deliteľných 4. Čiže v podstate, keď sa pozrieme do toho Vennovho diagramu, tak tá časť, ktorá nás bude zaujímať, sú všetky tie prvky, ktoré patria do T, ale nepatria do Š, čo v podstate nás bude zaujímať táto časť, čo všetky čísla deliteľné 3, ale nedeliteľné 4. Čiže inými slovami nejde o nič iné ako počet prvkov v rozdieli množín T minus Š. No a zistiť počet prvkov tejto množiny nebude náročné, stačí nám od celkového počtu prvkov v množine T odpočítať počet prvkov v tomto prieniku. No a obidva tieto údaje sme už zistili. Počet čísel, ktoré sú deliteľné 3, sme zistili, že bolo 33. Počet prvkov, ktoré boli v tom prieniku, čo boli deliteľné aj 3 aj 4, sme zistili, že bolo 8, čiže minus 8 a to zostalo nám 25 takých čísel, ktoré sú deliteľné 3, ale nie sú deliteľné 4. No a podobným spôsobom by sme vedeli dopočítať tú poslednú časť, keby sme veľmi chceli. Keďže všetkých čísel v množine Š bolo 25, tak minus tých 8 dostávame 17 a dokopy v tom diagrame naozaj máme 50 prvkov, čo bola odpoveď z časti A.